Vítame vás všetkých. Tonight, we are going to be sending a transmission to you. Dnes vám budeme prenášať energiu cez nás. It will come from source. Energia bude prichádzať zo zdroja. It will be custom to you from your divine. Bude špeciálne pre vás, bude prispôsobená vám. Your divine feels who is here. Zdroj cíti, kto tu je dnes s nami. And they adjust the transmission A prispôsobí tento prenos, so that it is perfect for you tak aby to bolo pre vás čo najlepšie, where you are right now, kdekoľvek sa teraz nachádzate. exactly as you are in your journey. Presne tam, kde ste teraz na svojej ceste. It won't matter if you're looking directly into our eyes. Nezáleží na tom, či sa nám budete pozerať priamo do očí. Even if I'm turned this way and you are seeing any part of my eye, it is still coming to you. A keď sa budem pozerať nejakým jedným smerom a vy budete vidieť len bok mojich očí, tak stále ten prenos bude prebiehať. It will also be flowing through our hearts Bude to prechádzať tiež cez naše srdcia and through our hands. a cez naše ruky. There is nothing you need to do. Nie je nič, čo musíte vyrobiť. Relax, Len sa uvoľnite, breathe, dýchajte, allow the energy to go deeply into you. nechajte energiu prestúpiť vami. So welcome. My name is Peter. This is Tracy. We're from Santa Fe, New Mexico. Takže vítajte, moje meno je Peter a toto je Tracy, sme zo Santa Fe, z New Mexica, USA. And we're going to share a gift that was given to us. We're going to share it with you. A dnes budeme s vami zdieľať dar, ktorý sme my dostali. Awakening is a neurobiological shift. It's a thing in your brain you can measure with your brain chemistry. Takže prebudenie je určitý neurobiologický proces vo vašej mysli, ktorý sa dá aj merať. It's not like people think when they say, "Oh, I'm aware of what's going on." Nie je to niečo ako keď ľudia povedia, ja som si vedomý toho, čo sa deje okolo mňa. Being aware of all the lies in the world is part of it, but a very small part. Byť si vedomý všetkých loží, ktoré sú okolo nás, je súčasťou toho, ale nie je to všetko. When you're awakened, your mind becomes quieter. Keď ste prebudení, vaša myseľ sa stane tichšou, pokojnejšou. There's a gap between experience and reaction. Je tam určitá medzera medzi realitou a medzi tým, ako ju vy vnímate. Most people, if you have a conversation with somebody, Väčšina ľudí, keď s nimi rozprávate, keď s nimi máte nejakú konverzáciu, soon as the other person says something, you start thinking of what you're going to say. ako náhle tá osoba niečo povie, vy v ten moment začnete rozmýšľať, ako odpoviete. Or you have a memory from your past when you were a child. Alebo máte nejakú pamäť, keď ste boli malé dieťa. Or you think about a song or a movie where they said the same thing. Alebo rozmýšľate nad nejakou knihou alebo nad nejakým filmom. You're no longer present. Prestávate byť v prítomnosti. When you're awakened, Keď ste there's a prebudení, gap. keď ste prebudení, je tam medzera. It's very small, less than a second. Je to veľmi malá medzera, menej ako 1 sekundu, trvá menej ako 1 sekundu. But during that gap, when your mind is quiet, Ale počas tej medzery, keď máte veľmi stíšanú myseľ, you become the observer. stanete sa tým, kto sleduje, And kto pozoruje. you can watch your mind wanting to say stuff. A pozorujete vašu myseľ, ako chce niečo povedať. And that opening is what connects you to source and beyond. A táto medzera vás prepojí so zdrojom a niečím za tým. All the ideas you had about, oh, I am this kind person. Všetky myšlienky, ktoré ste mali o sebe, ako ja som takáto osoba, alebo iná osoba. I never yell at anyone. Na nikoho nekričím.
suddenly you find yourself Zrazu zistíte, že sa vám chce takto kričať. and it turns out it was perfect, just what that person needed to receive. A zistíte, že je to presne to, čo tá druhá osoba mala počuť. Because of the gap, Kvôli tomu tejto medzere you begin to notice, si začínate všímať, oh, I just judged the shit out of this person just because they were wearing yellow. neviem, či to mám prekladať, ale And you notice, oh, the mind is crazy. a začnete si uvedomovať, že vaša myseľ začína byť tak trošku šialená alebo bláznivá. I no longer need to believe everything my mind tells me. Prestanete veriť všetkému, čo si vaša myseľ bude myslieť, prestanete veriť celkom vašim myšlienkam. So your personality changes because you lose personality. You're now the observer. Takže vaša osobnosť pôjde zaujať do úzadia, pretože prestanete ju vnímať. Your work becomes more effective. Po vašej práci začnete byť viac efektívni, viac produktívni. You're faster because your mind interrupts you less. A začnete byť rýchlejší, pretože vás prestane vaša myseľ prerušovať. Another sign it's happening is your senses become much more. A ďalším príznakom toho je, že vaše zmysly začnú byť oveľa ostrejšie. I used to have almost no sense of smell. Kedysi som stratila zmysel čich. I had to ask my friends, please tell me if I stink. Musel som sa pýtať mojich priateľov, prosím vás, povedzte mi, že či nesmrdím náhodou. Then when my awakening happened, Keď prišlo prebudenie v mojom prípade, I was in a temple where they were burning the incense, bola som v takom chráme and I was intoxicated by the smell. a zrazu som bola toxikovaná tými vôňami, ktoré tam boli. So beautiful. Bolo to veľmi pekné. The last thing that happens is causeless joy. Joy for no reason. A posledná vec, ktorá sa stáva, je, že začnete byť šťastní bez nejakej príčiny. All of this is what is happening for humanity. Všetko toto robíme pre ľudstvo And today you're going to taste it. a dnes dostanete takú malú ochutnávku. Now, we can't promise you're going to become awakened immediately, Nemôžeme vám slúbiť, že vás to okamžite prebudí, but we've seen it happen. ale už sme to videli, že sa to stalo. We do the transmission and then the person goes, and their family doesn't recognize them. Urobili sme takýto prenos a videli ste, čo sa stalo s tou osobou. Až tak, že jej rodinní príslušníci ju prestali poznávať. We can't promise you that because we are awakened and we are giving you this, it will happen. Nemôžeme vám slúbiť to, že keďže sme my prebudení a dneska sa stane ten prenos, že budete prebudení aj vy. But for most people it takes time Ale pre väčšinu ľudí, because they're scared to let go of their personality. pretože sa boja nechať odísť svoju osobnosť, svoju identitu. So just watch it unfold over time. Takže sa